teleshopping. To nebude iba tak. Když ihned zavoláte a objednáte si, získáte ještě druhou kompletní sadu nožů Contour Pro zdarma. Geniálne! Dámy a páni, toto, ja to jebem, všetko zo stola môžem ojebať. Toto, takto nakrájená paprika, tuto, všetci a môžete ísť do piče. Taká bola. A stále pouze 1490 korun. Zeptejte se našich telefonistek na praktickou lištu Contour pro bezpečnou úschovu vašich nožů. Velká sada nožů Contour Pro. Platíte jednu, druhá zdarma. Zavolejte a objednejte ihned. Táto panvica je proste vyrobená z pancieru, ktorý prežije výbuch granátu, pokiaľ ju zakryjete tou druhou, ktorá je v prémiovej cene za 0 peňazí. Ale Horst Fuchs, ktorý je ako renovovaný predajca kuchynského náčinia s kuchárom Pepím a s pomocníkom Tony by vám venoval tento stroj, túto kanvicu, tento šporák plus tú chladničku. Viete kedy? Keby ste sa volali skôr ako ich hneď. Otázka kuchára. Do piče, kde je koš, keď varí prvýkrát v kuchyni? Horst Fuchs by povedal, že koš je kde? Keď zavoláte skôr, tak bude všade. Ja neviem. Ja neviem. To nie je možné. Ja som ho prekvapil. Normálny spraví titánová panvica. Klasickým príborákom, ktorý má 45 cm čepo. Ja to viem tak, že To váži 2 síry na raz. Tuto je pancierová panvica, vyrobená priamo z nemeckého tanku Tiger. To nebolo len tak. Za druhej svetovej vojny sme opilovali ráchy. To nebolo iba tak. Pancier, všetko bolo. Hlavy, proste ťažké zariadenia, gulomety, všetko sme pobrali. Toho sme spravili, vylisovali. Áno. Ale to sa robí takto. Nič sa neprehodí. Sťahuje sa. Nič sa neprihodí. Nič sa neprihodí, dobre. Prilejeme tam benzínu. To sa nestane nič. Toto je Turbo Tiger panvica, s ktorou sa nič. To sa nestane nič. Ale keby ste chceli, aby sa niečo stalo, tak viete, čo musíte spraviť? Musíte zobrať ťažkotonážny gulomet. V tom prípade zastane taká vec, že náboj sa odrazí od danej panvice a trafí pomocného kuchára. Ja som teraz v štádiu, že toto sú vlastne nie syry, to sú gulomety. Teda nie. Teda vlastne zo štábu som teraz dostal radu, že to sú vlastne nášlapné míny. To sú tenisové loptičky. Ale vajíčko. Zabíjem. Tu máme našu pornoherečku. Týba, to je naša najnovšia zákaznička. Ona si brala stejnú panvicu, ale v inej farbe. Áno. Ona si ju berie priamo domov. Vlastne vydáš o tejto titánovej nepreskorej panvici otočíme. A teraz to hodí. Toto som ešte nevidel. Viete, čo je najväčší benefit panvice? Nepriestrelná. A keď mi náhodou sa stane, že by do nej niekto strieľal protitankové strely, tá strela sa odrazí do ňoho a ho zabije a prinúti, aby si kúpil tú danú panvicu. To už je hotové. Môžeme servírovať. Servírovať? Dones minimálne Tatrovku. Tie syry majú takú teplotu, že prepália dno podlahy, v paneláku, v štúdiu, všade. To bude dno do zeme. Už iba nacúva Tatrovka. Oni vaše. Ostré díry presek.
To nie je možné! To nie je možné! Teleshopping. To nebolo iba tak.